Láska, mám výsledky. Já jsem negativní. Teda, nejen já. A ty už nejsi infekční? To znamená, že můžeme zrušit izolační zónu. Ale já tam stále patrím. Nie, už nie. Ale ano, každý vrah tam patrí. Darovec ma zachránil a já... Ty stále blúzniš. Už nie si infekčný, počuješ ma? Ale ja som infekčný. Nie. Som vysoko nákazlivý a nebezpečný. Mal som zostať v džungli, aby som neohrozoval ľudí. Všade, kde sa objavím, nosím len smrť. A ona? Ona je čo? Ona je život. Namiesto toho, aby si sa tešil, že som zdravá a ona tiež, tak... Dokedy? Dokedy budete zdravé, keď budete so mnou? Hneď ako sa postavím na nohy, odchádzam. Nemôžem vás ohrozovať. Dobre, prosím ťa. Prežila som tvoju smrť. Prežijem aj tvoje hlúpe reči. Áno. Tu si. Ahojte. A prepáčte, že ruším, ale Rebeka, potrebujeme ťa. Ja viem, že si. Užívate. Keď ste už neinfekčné mŕtvolky, ale vezú nám súrny prípad. A ja nemôžem. Pil som nejaký alkohol. Nebo sa dám na neho pozor. Áno. Ďakujem. Idem tam. Neviem. Prepáč. Nevieš si predstaviť, aký som rád, že práve ty si nám neskapal. Prepač. Nezdochol. Mám ťa rád, kamarátko.